je tu ďalší diel série Programujeme s Jeftim, ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vďaka sérii Vakata slovensky sa konečne naučíte, ako počítať, čítať JavaScript. Čaká nás lekcia funkcie vyššieho radu. Čo sú to funkcie vyššieho radu? Sú také funkcie, ktorých parametrom sú referencie na funkciu. A druhou možnosťou je, keď tieto funkcie vracajú referencie na iné funkcie. Vtedy hovoríme, že tieto funkcie sú funkcie vyššieho radu. Samozrejme, môžu spĺňať obidve podmienky. Môžu mať parameter funkciu a môžu vracať funkciu. To je skrátený zápis v úvodzovkách, keď vynecháme to slovíčko referencia, ale presne je to s tým slovíčkom referencia. To tam musí byť. Dáme si najskôr teóriu. Zopakujeme si, čo sú to tie funkcie vyššieho radu. Sú funkcie, ktoré prijímajú iné funkcie ako svoj parameter, alebo vracajú funkcie, alebo platí pre nich to aj to. Študenti majú často s týmito funkciami vyššieho radu problémy, takže nás čaká náročnejšia kapitola, ale stále platia samozrejme rovnaké pravidlá, čo sa týka funkcií. Takže keby ste tieto pravidlá dodržávali, tak dokážete túto kapitolu urobiť bez toho, že by ste sledovali toto inštruktážne video. Takže ide vlastne o opakovanie. Ide vlastne o to, aby ste vedeli aplikovať pravidlá, ktoré už viete, v neznámych situáciách. A to neznámou situáciou je to, že parametrom funkcie môže byť iná funkcia, alebo že tá funkcia môže vrátiť funkciu. Nie hodnotu funkcie, ale inú funkciu. Jej definíciu. Takže úvod bude rýchly. Urobíme všetko, až sa zastavíme na riadku 10. Najskôr si vytvoríme funkciu na riadku 1. Deklarujeme premennú f. Hodnotou tej premennej bude referencia na tú funkciu. Potom prechádzame až na riadok 5, kde si vytvoríme funkciu, vytvoríme premennú k a hodnotou bude referencia na tú funkciu. Dostávame sa na riadok 12, čo je volanie funkcie. Navratový riadok ide do zásobníka volaní, vytvárame nový frame a tam, keď sa pozrieme, kde sme sa vlastne dostali do kačka, tam máme vytvoriť v rámci toho frameu premennú h, ktorej hodnotou bude referencia na túto funkciu, ktorej definícia začína na riadku 6. A to sa tu aj stalo. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotová referencia na funkciu, telo funkcie nás nezaujíma, tak toto všetko preskakujeme a naozaj sme sa dostali až na riadok 10. Na riadku 10 vidíme, že je to príkaz return. Máme vrátiť háčko. No a čo je háčko? Referencia na funkciu. Takže táto funkcia je funkcia vyššieho radu, pretože vracia referenciu na inú funkciu. No a kde tú referenciu vrátime? Na riadok 12. Takže sme sa dostali až k kľúčovému slovu return, to znamená, vykonávanie funkcie je na konci, vieme, čo máme vrátiť, takže môžeme zničiť ten frame. Ideme na riadu 12, 12 vyberáme do zásobníka a na riadku 12 deklarujeme premennú x, ktorej hodnotou bude referencia na tú funkciu, ktorej definícia začína na riadku 6. Ideme na riadok 13, opäť chceme deklarovať premennú.
Nevieme však priradiť k tej premennej hodnotu. Tak najskôr si musíme tú hodnotu zistiť. A na pravej strane je volanie funkcie f s argumentom x. A ten argument x to je referencia na túto funkciu. Tú funkciu sme ako keby vybrali znútra tej funkcie k. Takže tu máme zjednotenú tú funkciu, ktorú budeme volať. Telo tej funkcie potom začína na riadku 2. Parametrom funkcie je g a argument pri volaní funkcie x, čiže referencia na túto funkciu. Takže potom vlastne do premennej g v tom novom frame, ktorý si vytvoríme po volaní funkcie, priradíme referenciu na túto funkciu. Tak ideme na to. Do zásobníka volanie si vložíme 13, vytvoríme si nový frame, premenná g, to je ten parameter, a hodnotou bude referencia na túto funkciu. Pretože na túto funkciu ukazuje x a s argumentom x sme tú funkciu volali. Takže volali sme tú funkciu f, všetko už máme pripravené, môžeme ísť do tela. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú x, ale zatiaľ nevieme hodnotu. Hodnotu získame tak, keď zavoláme funkciu g s argumentom 3. A tú funkciu g máme tu. To je referencia na ten, na túto funkciu. Tú premennú g máme tu. Premenná g je vlastne aj meno funkcie. No a teraz si pomaličky ukážeme, čo budeme robiť. Takže voláme funkciu, to znamená do zásobníka volaní si vložíme dvojku. Funkciu voláme, funkciu g voláme na riadku 2. Sem sa chceme vrátiť. Keď sa volá funkcia, tak sa vždy vytvára nový frame. Voláme funkciu g s argumentom 3. Definícia tej funkcie g začína na riadku 6. A vidíme, že tu máme parameter x. Takže to bude naša premenná. Voláme tú funkciu s argumentom 3. Takže hodnotou tej premenné x bude 3. Prechádzame na riadok 3. Ideme vrátiť hodnotu premennej x. Čiže 3. Natrafili sme vo funkcii na return. To znamená, že môžeme ten frame zničiť. To som vám hovoril zle, lebo my nie sme v tejto funkcii, ale my sme tu. Na šeske. A konkrétne na riadku 7. Tak to som sa trochu zamotal. Teraz sme na riadku 7. Hneď môžeme deklarovať premennú r. Jej hodnotou bude x minus 2. X je 3, 3 minus 2 je 1. Presúvame sa na riadok 8. Vraciame hodnotu premennej r, čiže jednotku. To znamená, tento frame môžeme zničiť. Ten výsledok 1 vrátime na riadok 2. Dvojku vyberieme zo zásobníka volaní. Sme na riadku 2. Už vieme, čo je výsledkom volania tejto funkcie. Jednotka. Jednotku môžeme vložiť do x. A až teraz sme na riadku 3. Ideme vrátiť tú premennú x, čím ukončíme vykonávanie funkcie. A keď sa ukončuje vykonávanie funkcie,
frame sa ničí a chceme sa vrátiť na riadok 13. 13 vyberieme z zásobníka volaní. Sme na riadku 13, tam sme chceli deklarovať premennú i. Ale nevedeli sme, aká je hodnota, teraz to už vieme. Takže tú premennú i si vytvoríme a vložíme tam hodnotu 1. Na riadku 14 chceme deklarovať premennú z. Jej hodnotou bude to, čo nám vráti volanie funkcie f s argumentom je funkcia. Tá funkcia je definovaná priamo na tom mieste, kde má byť argument. No, aby sme tú funkciu mohli zavolať, musíme vedieť, aká je hodnota toho argumentu. To znamená, najskôr si tú funkciu musíme vytvoriť. Takže na riadku 14 sme si vytvorili funkciu. Nie, vytvoríme si funkciu, ktorej definícia začína na riadku 14. Tak to bude presne. Máme funkciu vytvorenú. Tak túto funkciu máme vytvorenú. Tak môžeme začať zvolaním tej funkcie f. Chceme sa vrátiť na riadok 14. Vytvoríme si frame. No, takže voláme funkciu f. Definícia funkcie f je na tom prvom riadku a tá funkcia má parameter g. Toto bude premenná v tom našom frame. Takže pridáme tú premennú g do našeho frameu a tú funkciu voláme s týmto argumentom, čo je táto funkcia. Takže pridáme referenciu na tú funkciu. Takže máme vytvorený frame, môžeme ísť vykonávať telo tej funkcie. Takže sme na riadku 2. Tu chceme deklarovať premennú x, ale najskôr musíme zistiť jej hodnotu. A hodnotu zistíme volaním funkcie g s argumentom 3. Keď voláme funkciu, musíme si uložiť do zásobníka volaní, kam sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na dvojku. Potom si musíme vytvoriť frame. Máme ho tu. Takže voláme funkciu g s argumentom 3. Funkcia g je táto funkcia, ktorej definícia začína na riadku 14. Čiže táto funkcia to je. Vidíme, že tu máme parameter i. To sa stane našou premennou. A voláme tú funkciu s argumentom 3. To sa stane hodnotou tej premennej. Prejdeme do tela funkcie. Funkcia nám hneď vracia výsledok y plus 2. Y je 3 plus 2 je 5. Máme výsledok, môžeme frame zničiť. A s tým výsledkom 5 ideme na riadok 2. Dvojku vyberieme z zásobníka volaní, sme na riadku 2. To znamená, do x môžeme vložiť tú návratovú hodnotu. Takže vytvárame premennú x a
vkladáme tam návratovú hodnotu 5. Prechádzame na riadok 3, máme vrátiť to x. Keď vraciame, frame už nepotrebujeme, takže ho ničíme. Tu 5 máme vrátiť na riadok 14. 14 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 14 deklarujeme premennú z a hodnotu nastavíme na tú návratovú hodnotu, čiže na 5. Môžeme sa dať do cvičení. Čaká nás pomerne veľký počet cvičení. Kde to máme? Už sme pomerne ďaleko. Cvičenie číslo 1. Na riadku F deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Najskôr si musíme vytvoriť tú funkciu. Definícia funkcie začína na riadku 1. Vytvárame premennú F a pridávame referenciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, telo tej funkcie nás nezaujíma, tak toto všetko preskakujeme a sme až na riadku 8, kde chceme deklarovať premennú z. Nevieme však, čo máme do tej premennej z priradiť. Musíme sa najskôr zistiť. Chceme tam priradiť to, čo dostaneme po volaní funkcie f. Keď voláme funkciu, musíme si uložiť návratovú adresu, návratový riadok do zásobníka volaní. Chceme sa vrátiť na riadok 8. Keď voláme funkciu, vždy vykonávame dve veci. Zásobník a frame. Tak vytvárame frame. Tú funkciu nevoláme so žiadnym argumentom, tak ideme hneď do tela. Tu chceme deklarovať premennú i, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu, tak najskôr si musíme tú funkciu vytvoriť. Vytvárame funkciu na riadku 2. A priradíme tú funkciu do premennej i. Takže referencia na tú funkciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, telo funkcie nás nezaujíma. Toto preskakujeme, dostávame sa na riadok 5. Máme vrátiť hodnotu premennej i, čiže referencia na funkciu. Tak to znamená, že táto funkcia je funkcia vyššieho radu, pretože na riadku 5 vracia funkciu, vracia definíciu funkcie. Takže už vieme, čo máme vrátiť, to znamená, frame môžeme zničiť. A tú referenciu na túto funkciu máme vrátiť na riadok 8. Takže riadok 8 vyberáme zo zásobníka volaní. Sme na riadku 8, už môžeme tú premennú z deklarovať, pretože vieme, že hodnotou je referencia na túto funkciu. Riadok 9. Chceme deklarovať premennú k. Musíme však najskôr zistiť, čo bude jej hodnotou. Hodnotou bude výsledok volania funkcie z. Voláme funkciu, do zásobníka vložíme 9. Chceme sa vrátiť na riadok 9 po vykonaní tejto funkcie. Vytvárame si nový frame a ideme sledovať to z, kde je. Z je tu, je to táto funkcia, začínajúca na riadku 2. To znamená vlastne táto funkcia, ktorú sme vybrali z vnútornosti funkcie f. Nie je tu žiadny parameter, takže ideme priamo do tela. Táto funkcia nám vracia číslo 5. Takže môžeme frame zničiť a tú 5 vrátime na riadok 9. 9 vyberáme z zásobníka volaní. Sme späť na riadku 9. Môžeme deklarovať premennú k. Hodnotou bude
primitívna číselná hodnota 5. Prvý level je za nami, druhý level. Na riadku 1 deklarujeme premennú, hodnotou je referencia na funkciu. Vytvoríme najskôr tú funkciu, definícia funkcie začína na riadku 1, vytvárame premennú f a pridáme referenciu. Všetko preskakujeme, tak sme až na riadku 7, na riadku 8. Chceme deklarovať premennú z, musíme však najskôr určiť hodnotu. Tú hodnotu zistíme tak, že zavoláme funkciu f. Keď voláme funkciu, myslíme na zadné vrátka, chceme sa vrátiť po jej volaní na riadok 8. Do zásobníka volaní uložíme 8. Vždy si vytvárame nový frame, funkcia f. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, tak musíme najskôr tú funkciu vytvoriť. Takže ju vytvárame. Tá funkcia začína na riadku 2. Už môžeme deklarovať tú premennú i. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Pri deklarácii nás telo funkcie nezaujíma, takže sa dostávame až na riadok 5, kde vraciame hodnotu premennej i, čo je referencia na funkciu. Takže funkcia f je funkcia vyššieho radu, pretože vracia funkciu, definíciu funkcie. Takže chceme vrátiť referenciu na túto funkciu. Frame už nepotrebujeme, pretože máme výsledok. Výsledok činnosti funkcie. Tak ničíme frame a tú referenciu chceme vrátiť na riadok 8. Osmičku vyberáme z zásobníka volaní, sme na riadku 8. Takže už môžeme tú premennú z deklarovať, pretože vieme, čo je výsledkom volania funkcie f. Takže deklaruj premennú z a výsledkom volania funkcie je referencia na túto funkciu. Sme na riadku 9. Chceme deklarovať premennú k, ale nevieme jej hodnotu. Tú hodnotu zistíme, až keď zavoláme funkciu z s argumentom 4. Do zásobníka volaní si vložíme riadok 9, tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si pre toto volanie funkcie frame, funkcia z. Z je táto funkcia, začínajúca na riadku 2. A tá funkcia má parameter c. To bude naša premenná. Do c vložíme 4. To je ten argument, s ktorou tú funkciu voláme. Primitívna číselná hodnota 4. Takže máme všetko pripravené, aby sme mohli prejsť do tela funkcie. Hneď vraciame výsledok. C je 4 krát 2 je 8. Funkcia došla na svoj koniec. Môžeme ju zničiť jej frame. A tú štvorku chceme vrátiť na riadok 9. Deviatku vyberiame z zásobníka volaní. Bola to štvorka z zásobníku volaní. Sme späť na tej deviatke, takže vytvárame premennú k. A teraz som zaváhal nad tým výsledkom. Tak volal som to zo štvorkou. Je to vlastne táto funkcia. 4 krát 2 je 8. Dúfam, že som niečo nepoplietol, že mala by tu byť primitívna číselná hodnota 8. Nemalo by sa to niekde kde zmeniť. Dobre. Až na malé zaváhanie s návratovou hodnotou. Chýba mi to niekde nejaký poznámkový blok. Level číslo 3. Riadok číslo 1. Deklarácia premennej. Hodnotou je referencia na funkciu.
vytvárame tú funkciu na riadku 1. To je dôležité potom, keď sa mení názov tej funkcie, názov tej premennej, ktorej hodnotové reference na túto funkciu, tak vieme, kde máme v tom programe hľadať jej definíciu. Takže vytvárame tú premennú f, hodnotou bude referencia na tú funkciu. Preskakujeme celé telo, riadok 5. Premenná k, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, vytvárame tú funkciu, riadok 5. Vytvárame, deklarujeme premennú k, hodnotou je referencia na túto funkciu. Dostávame sa až na riadok 8, kde chceme deklarovať premennú z. Najskôr si však musíme zistiť, čo je hodnotou tej premennej z, a to zistíme tak, že zavoláme funkciu f s argumentom k. Funkcia f je táto funkcia a argument k je referencia na funkciu. To znamená, funkcia f prijíma ako svoj parameter referenciu na inú funkciu. Takže funkcia f je funkcia vyššieho rádu. Voláme funkciu, chceme sa niekedy vrátiť na riadok 8. Do zásobníka volaní si vložíme osmičku. Vytvárame frame. Voláme tú funkciu f, tá má parameter g. To bude naša premenná, naša lokálna premenná, pretože ten frame pri volaní funkcie je oddelený od tohto hlavného frameu, globálneho frameu. A voláme to s argumentom k. A k-čko je referencia na túto funkciu. Prechádzame do tela funkcie. Tam chceme vytvoriť, deklarovať premennú x. Nevieme však zatiaľ, čo tam vložiť. Zistíme to po volaní funkcie g s argumentom 3. Voláme funkciu, takže do zásobníka volaní si vložíme tam, kde sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na dvojku. Volanie funkcie znamená vždy vytvorenie nového frameu. Takže voláme funkciu g s argumentom 3. Funkcia g, jej definícia začína na riadku 5. A tá funkcia prijíma parameter i. To bude naša premenná. A voláme tú funkciu s argumentom 3. Takže tu vložíme primitívnu číselnú hodnotu 3. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. A to telo nám hneď vráti výsledok y plus 4. Y je 3, 3 plus 4 je 7. Vraciame výsledok, môžeme ničiť frame. Vraciame sedmičku. 4 plus 3 je 7. A tú sedmičku sa chystáme vrátiť na riadok 2. Dvojku vyberieme z zásobníka volaní. Na riadku 2 sme chceli deklarovať premennú. Teraz už aj môžeme, meno je x, pretože vieme, že hodnotou bude primitívna číselná hodnota 7. A tú sedmičku máme vrátiť. To znamená, aj táto funkcia končí svoj život, ničíme frame, vraciame sedmičku. Tú sedmičku chceme vrátiť na riadok 8, osmičku vyberáme zo zásobníka volaní. Môžeme deklarovať tú premennú z, pretože už vieme, aká bude jej hodnota. A ak som si to dobre zapamätal, mala by to byť sedmička. Super. Myslím, že štvrtý level. Na riadku 1
deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Vytvárame funkciu, riadok 1, premenná f, referencia na tú funkciu. Skáčeme až na riadok 5. Tu chceme deklarovať premennú i, ale ešte nevieme jej hodnotu, takže sa to odloží, tá deklarácia. Voláme tú funkciu f. Argumentom tej funkcie je ďalšia funkcia. Jej definícia sa nachádza priamo na mieste argumentu. Takže musíme si najskôr, ešte skôr ako zavoláme tú funkciu f, vytvoriť tú funkciu, ktorá bude argumentom tohto volania. Takže vytvárame funkciu na riadku 5. Tak môžeme teraz tú funkciu zavolať. Potrebujeme sa vrátiť niekedy aj domov na riadok 5, takže do zásobníka volaní si uložíme 5. Vytvárame si nový frame, ako je to vždy pri každom volaní funkcie. Voláme funkciu f, tá funkcia začína na riadku 1. Máme tu parameter g, čo bude naša premenná. A voláme tú funkciu s týmto argumentom, čo je táto funkcia. Takže do g vložíme referenciu na túto funkciu. Môžeme ísť do tela funkcie. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú x, ale musíme si najskôr zistiť hodnotu volania funkcie g s argumentom 4. Funkcia g je funkcia, ktorej definícia začína na riadku 5. Tomu sa vrátime za chvíľu. Takže chceme volať funkciu. To znamená, do zásobníka volaní si uložíme riadok 2. Tam sa chceme vrátiť. Tam je domov tohto volania. Vždy pri volaní funkcie vytvárame frame. Takže voláme funkciu g s argumentom 4. To je táto funkcia. Definícia na riadku 5. Máme tu parameter z. To bude naša premenná. A voláme tú funkciu s argumentom 4. Primitívna číselná hodnota 4. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Telo funkcie je tu hneď. Máme výsledok z plus 1. Z je 4, plus 1 je 5. Dostali sme sa k returnu, to znamená, tento frame už nemá právo na život, ničíme ho. Pamätáme si štvorku. Nie, štvorka je tu, ale my vrátime až 5. 4 plus 1 je 5, takže vraciame 5. Ničíme frame a tú 5 chceme vrátiť na riadok 2. Dvojku vyberiame z zásobníka volaní. Na riadku 2 už teraz môžeme deklarovať tú premennú x. A vrátili sme 5. Dostávame sa k returnu. Chceme vrátiť 5. Return znamená znič frame. Tak ten frame ničíme. A tú 5 chceme vrátiť na riadok 5. 5 na riadok 5. To si dúfam zapamätám. Do zásobníka volaní funkcií vyberieme tú 5. Ideme na riadok 5. Takže už môžeme vytvoriť, deklarovať tú premennú i. A primitívna číselná hodnota 5. Super. Malo by to byť ešte jedno cvičenie. Ak moja pamäť funguje správne. Na riadku 1 deklarujeme premennú x,
ktorej hodnotou je referencia na nejakú funkciu. Vytvoríme si najskôr tú funkciu, je to riadok 1. Premenná x, pridáme referenciu. Pri deklarácii preskakujeme všetko, dostávame sa až na riadok 5. Opäť hodnotou premenné i je referencia na funkciu. Vytvárame túto funkciu, tento raz na riadku 5. To nám veľmi pomáha, ten štartovný riadok, pretože sa menia mená, ku ktorým je tá funkcia priradená. Takže premenná i a referencia na tú druhú funkciu. Dostávame sa až na riadok 12, kde by sme radi vytvorili, deklarovali premennú a. Nevieme však hodnotu, najskôr si zistíme tú hodnotu. Hodnotu zistíme volaním funkcie y. Do zásobníka volaní si uložíme návratovú hodnotu, návratový riadok, čiže 12. Vždy pri volaní funkcie vytvárame frame. Teraz na to pozrieme i. I je funkcia, ktorej definícia začína na riadku 5. Na riadku 5. Nie je tu žiadny parameter, takže ideme hneď do tela tej funkcie. Na riadku 6 chceme deklarovať premennú r, ktorej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Tá funkcia neexistuje, tak si ju musíme najskôr vytvoriť. Takže vytvor funkciu na riadku 6. Dúfam, že vidím správne. A teraz už môžeme tú premennú deklarovať, premenná r, referencia na túto funkciu. Dostávame sa až na riadok 10, pretože pri deklarácii premenej nás telo funkcie nezaujíma. Takže sme až na riadku 10, máme vrátiť r. R je referencia na funkciu, to znamená, opäť tu máme funkciu vyššieho rádu, takže chceme vrátiť referenciu na túto funkciu. Takže funkcia splnila svoju úlohu, máme návratovú hodnotu, ničíme frame. A tú referenciu chceme vrátiť na riadok 12. 12 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 12 už môžeme teraz deklarovať premennú a, pretože vieme, že hodnotou tej premennej a bude referencia na tú funkciu, ktorej definícia začína na riadku 6. Takže opäť máme ten prípad, že sme ako keby vytrhli z jednej funkcie iný vnútrajšok, ktorým je definícia druhej funkcie. Riadok 13. Chceme deklarovať premennú b, nevieme však, čo bude jej hodnotou, tak najskôr si tú hodnotu musíme zistiť. Voláme tú funkciu x argumentom a. Chceme sa vrátiť na 13. Do zásobníka volaní vložíme 13. Automaticky si vytvoríme nový frame. A ideme to skúmať. Takže voláme funkciu x, to je táto funkcia, ktorej definícia začína na riadku 1 s argumentom a. Tá funkcia x má parameter g, to bude naša premenná. Takže premenná g a hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je referencia na túto funkciu. Takže referencia na túto funkciu. Takže aj x je funkcia vyššieho radu, pretože prijíma parameter, ktorým je referencia na inú funkciu. Ideme do tela tej funkcie. Chceli by sme v tej funkcii, v jej frame, vytvoriť premennú r. Musíme si však najskôr zistiť hodnotu.
tej premennej. Tu získame tak, že zavoláme funkciu g s argumentom 1. Voláme funkciu, do zásobníka volaní vložíme návratový riadok, čo je dvojka. Voláme funkciu, automaticky vytvárame frame. Voláme tú funkciu s argumentom 1, funkciu g. To je funkcia, ktorá začína na riadku 6 a tá funkcia má parameter x. Takže musí tu byť premenná x a voláme ju s argumentom 1. Primitívna číselná hodnota 1. Takže voláme túto funkciu, ideme dovnútra tej funkcie, chceme tu deklarovať premennú z, čo aj môžeme, pretože jej hodnotou bude x krát 2, bude dvojka. Takže premenná z, 1 krát 2 sú 2, číslo 2. Riadok 8, to z chceme vrátiť. Z je dvojka. Chceme vrátiť dvojku, frame nás už nezaujíma, ničíme ho. A tú dvojku chceme vrátiť na riadok 2. Takéto mám rád. Riadok aj návratová hodnota sú rovnaké. Dvojku teda vyberiem zo zásobníka volaní. Na dvojku chcem vrátiť dvojku, čiže R bude 2. Takže môžem vytvoriť premennú R a hodnotou bude číslo 2. A tú dvojku chceme hneď aj vrátiť. Frame môžeme zničiť. A tú dvojku chceme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme z zásobníka volaní. Sme na riadku 13. Deklarujeme premennú B. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 2. Dobre. Čaká nás posledný riadok. Nie len v tomto videu, ale aj v celej kapitole. Ak som nič nepomýlil. Chcem deklarovať premennú C, opäť však neviem, aká bude jej hodnota a tú hodnotu zistím tak, že zavolám funkciu A s argumentom B. Do zásobníka volaní si uložím 14. Na 14 sa chcem vrátiť po vykonaní tejto funkcie. Vytvorím si nový frame a pozriem sa, čo to vlastne je zač. Takže funkcia A, to je táto funkcia, začínajúca na riadku 6. A tu vidíme, že je parameter x. Takže môžem si vytvoriť ten parameter x. V našom prípade premennú x. A hodnotou tej premennej x bude hodnota tohto argumentu b, čo je dvojka. Primitívna číselná hodnota 2. Takže zavolali sme tú funkciu, ideme do jej tela. Do premennej z vložíme 2 krát 2, 4. Môžeme si tú premennú z hneď aj vytvoriť. Jej hodnotou je primitívna číselná hodnota 4. Na riadku 8 tú štvorku vrátime, takže frame nás už nezaujíma. Ničíme frame. Tú štvorku vrátime na 14. 14 vyberáme zo zásobníka volaní. A na 14 chceme vytvoriť premennú C. A výsledkom bude štvorka. Super. Môžem sa vrátiť ešte na začiatok, skontrolovať si, či som naozaj všetko urobil. Super, super. Myslím, že takéto dlhé video som už nerobil dlho. Dúfam, že zelené plátno
funguje aspoň priateľne dobre a dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata.